Viete, takíto ministri, ako je Takáč alebo Matečná, za nich oni dostanú budget, dostanú 2, 3, 5 miliónov, pôjde ja neviem, na Formuli 1, má otvorený vstup, lebo finančná skupina mu zaplatí čokoľvek, hej? A on ide si do posilňovňa a zaň ho robia ľudia, ktorí mu napíšu presne, čo má robiť, ako to má fungovať. Oni riadia všetky tie rezorty. My sme boli antisystém. My sme im vlastne urobili veľmi zle, lebo my sme im kazili. Ako si ja môžem dovoliť zobrať zdrojové kódy Axasoftu, ktoré je napojené na Arca Capital na JNT? Viete o tom, že vôbec systém spravuje na PPAčka konečný užívateľ výhod je JNT? Je to neuveriteľné, to je to ako keby, a to ja si myslím, že to funguje aj na katastri, ale keď sme prišli, tak som dal urobiť kybernetický audit, tak sme splňali na 22%. Ja som doslova pokakaný išiel za ministrom, že pozri sa, takýto je stav. Okamžite, ja som mal právo zastaviť úplne všetko. Čiže my sme zdrojové kódy Axasoftu zobrali, lebo s nimi manipuloval. 22% to máte ako keby vratnica na PPAčke bola dôkladne stražená, ale vonku kamionová brana sa kamionami vyvážal produkty PPA. Ako môže všetky najcitlivejšie programy PPA ovládať nejaká súkromná firma?